Tak, dobrý deň. Myslím, že Mirka povedal všetko, takže už ja nemusím, ale nevážne. Moja prvá skúsenosť s tmou bola taká, že asi pred dvoma rokmi som zacítil také veľmi silné nutkanie ísť do tmy, lebo som nevedel ako ďalej, do ústrania. A na Slovensku sa tomu veľa ľudí nevenuje, takže nie je tých možností tak veľa. A zistil som, že vlastne najbližší voľný termín, kedy som mohol ísť do tmy, bol až o pol roka, o 6 mesiacov. A mne sa proste 6 mesiacov nechcelo čakať, som mal ten problém vtedy a potreboval som ho akutne riešiť. A keďže som dosť taký spontánny človek, tak som sa rozhodol, že si to narýchlo proste zbúcham doma v dielničke. Tá dielňa mala veľa okien a dverí, keď ale prenikalo svetlo, aj keď som to zalepil, takže dlho mi to trvalo, než som to naozaj zakrýl a prestalo prenikať svetlo. No a potom ten pobyt začal a zrazu bola tma, úplná tma. A takýto priestor, ako máte tu, sa zrazu zdal obrovský, nekonečný. Proste len pozeráte, nevidíte nič. Zdal sa taký veľký, ako je táto hala. Bolo ticho, tma, a ja som tak rozjímal a hodne som spal, pretože nikde sa tak nevyspíte ako v tme. Ono, roky vlastne sa budíme predčasne, buď do školy, do práce, mama nás budí, budík, alebo svetlo vás obudí, alebo sused. Ale v tom tme a v tom tichu vás vlastne nemá čo zobudiť. No a zobudíte sa vlastne, až keď ste naozaj vyspatí. To podvedomie vám povie, OK, môj drahý, zobud sa, treba zase niečo riešiť, rozjímať a tak ďalej. Čiže hodne som spal, hodne som meditoval, chute sa zmenili, jahoda naša mi pripadala zrazu úplne ako niečo neuveriteľné. Chuťovo, musíte to samozrejme nahmatať, neviete, kde čo je, ale proste tým, že sa zoznámite s tým priestorom, tak počase presne viete, kde čo je. No a takto som v tej tme bol niekoľko dní, hral som tam na gitaru, spieval som si a aj ten spev môj vlastný, ja, jak som hral na gitaru, sa mi zdal úplne iný. A celý ten pobyt ma dobíjal a po pár dňoch som bol taký hrozne, že akčný, že Ježišmaria, už viem, že aha, toto treba dokončiť a hento som ešte nespravil. Hrozne som chcel vybehnúť von a všetky vyobímať a makať proste a taký som bol jak zajačík duracel. No a išiel som z hodou okolností do Bratislavy a stretol som sa s jednou kamarátkou, ktorá je taká, od malička má ten dar, že je veľmi múdra a vidí do veci a rozprávali sme sa teda o mojom prvom pobyte v tme. A vraví mi, tak pozeral na mňa a taká nejaká informácia z hora je prišla a hovorí, Juraj, ty by si mal robiť pobyty v tme. A čím dlhšie sme sa o tom rozprávali a čím viac som na ňu hľadel a proste vnímal som ju, tak som vedel, že má pravdu. No tak keď sme sa rozlúčili, tak som zavolal mame, že koľko má peňazí, že si mi mohla teda a nás akože podporiť. A zavolal som otcovi, či by mi mohol dovesť materiál. No a prišiel som domov, priateľke hovorím, ideme robiť domček na tmu, ideme robiť pobyty v tme. Ona, že dobre. A na druhý deň sme začali stavať. A chceli sme spraviť domček, ktorý je na to určený, čiže čo najviac odhlučnený, má podzemnú ventiláciu, je z prírodných materiálov, aby sa tam človek cítil dobre, čiže sme použili slamu, drevo a hlinu, aby ten dom dýchal a aby ste sa cítili ako dobre v ňom. No a za nejaké 3 mesiace ten domček stál a prišla prvá pani na pobyt. A zaujímavé to bolo, že vlastne to bola zatiaľ naša najstaršia účastnička, mala 70 rokov, prišla 10-dňový pobyt, prvýkrát v tme. A mala pobyt taký, že v pôst, čiže najprv pila iba vodu, postila sa potom v šťavi neskôr, čerstvo ako lisované. No a taká zaujímavá vec sa hneď stala. Ja som asi nejaký 5-6 deň za ňou prišiel a vravím, pani Zlatá, reku, ohnisko je tuto nedaleko, budeme hrať.
na gitare a spievať a také country pesničky a krila, že či by vám to nevadilo, trošku na, malinko nás budete počuť. On hovorí, nie, chlapci, hrajte, koľko chcete, ja to milujem, prosím vás, určite hrajte. Večer začalo strašne liať, čiže proste nič sa nekonalo, bolo zima a lialo, tak sme nehrali, všetci ostali doma. Príjem na druhý deň za ňou ráno a už od rána mi hovorí, Jura, vy ste neuveriteľne hrali a spievali, do rána som vás, proste babka 10 hodinový koncert. Sa na to naladila skutočne a počula nás. Teraz. Ďalší pobyt hneď bol zase druhý extrém. Prišiel k nám chlapec s mamou a s tetou, ktorí proste sa strašne báli o neho, že či ho tam niečo nezožere a tak. V tej tme nie ste zavretí, ten domček je otvorený, môžete kedykoľvek vyjsť, tam sú len tri závesy kvôli svetlu, ale zamknuté to nie je, čiže vlastne nie je to tak, ako bol Matež na tej samotke. No a bol mi mladý, nakoniec to dal bez problémov. No a tak to pomaly pokračovalo ďalej a ďalej. A už to robíme vyše roka. Chodia ku nám neskutočné, nie že množstva ľudí, ale rôzne skupiny ľudí. Niektorí sú manažéri, ktorí potrebujú proste oddychnúť. Niektorí hľadajú, že ako ďalej, ako ja vtedy. Niektorí len sa chcú nejako duchovne posunúť. Niečo zistiť o sebe alebo vysporiadať sa s minulosťou. Pobyt v tme prebieha zhruba asi tak, že prídete, v domčeku máte sprchu, umývadlo, záchod, ten svoj priestor, tú svoju izbičku, kde máte posteľ, kreslo a tak ďalej, vodu, z prameňa, ovocie, nejaké veci namalovanie. Úžasné proste kresliť po tme, máte tam rôzne, akože veľa farbičiek, neviete, ktorú používate. A je zaujímavé vidieť, čo nakreslíte. Asi tri pobyty dozadu kočka nakreslila taký obraz, že kľudne by to mohol vysť v galérii niekde. Sú tam nástroje, kde tí ľudia môžu hrať, spievať si. A väčšinou nám hovorí, ja nespívam, ja nehrám. A ideme tretí, čtvrtý deň okolo a cez vetračko počuť. A proste si ľudia spievajú a hrozne ožijú v tej tme. Ten pobyt prebieha asi tak, že zoznámite sa s priestorom, potom zavrieme dvere a pobyt sa začne. A tá prvá fáza je taká, že najprv rozjímate, kde čo je, potom tak proste ste takí vyčúčaní, ohúrení a spíte hodne, meditujete hodne. A potom nastupuje fáza, ktorej ja vravím, že fáza nudy alebo také pochybnosti. Čo tu robím? A Bože môj, mohla som byť radšej na TEDxe v Trenčíne a hento nemám hotové a daňové priznanie a Ježiš Maria, ešte za to je platím, tu čučím v tme a tak. Ale toto všetko pominie, tie také myšlienky, čo chodia zvonku, náhodne tie prestanú a keď nie, tak máme na tom takú metódu, ja to vám poviem neskôr. A všetko sa to tak utíši a utíchne, pretože tá myseľ sa v tej tme nemá čo zachytiť. Proste to rácio potrebuje stále niečo analyzovať a prepočítavať a dumať a vyhodnocovať, ale v tej tme nemá. Nemá ako. Čiže tá myseľ sa utíši a začnú potom tie krásne veci. Niekto začne počuť hudbu, ako tá pani, celú noc. Niekto vidí krásne farby, niekto vidí svetlo, niekto vidí, má neuveriteľné vízie. A veľmi, veľmi zaujímavé zážitky sa dajú zažiť v tme, len darmo vám o tom rozprávam, je to vlastne neprenosné. Je to, môžem vám povedať čokoľvek, kým ste to nezažili, je to veľmi ťažko precítiť. Chodia k nám ľudia aj, ktorí sú chorí. A veria, že vlastne keď uzdravia svojho ducha, že vlastne sa im uzdravia aj to telo. Mali sme ľudí, ktorí boli po chemoterapii, s ťažkým akné, problémy so srdcom. Dokonca sme mali jedného pána, ktorý prežil komu, videl už na ten druhý svet a vrátil sa, proste nejaké sily mu povedali, že ešte nie je tvoj čas, že ešte tu musí niečo dokonať. A tak prišiel ku nám, rozprával nám o to hodne a tiež si ďalšie krásne zážitky odniesol. Mali sme dokonca jedného psychiatrického pacienta, a
Ten bol u nás 13 dní. Tiež väčšinou držal pôst. A mal také obdobie, že niekoľko dní sa vôbec nechcel rozprávať. Proste som mu len položil jedlo, žiadna komunikácia, zavrel som dvere a zase bol deň sám. A keď vyšiel von po tých 13 dňoch a rozprával som sa s ním, aj video som s ním točil taký malý rozhovor, mal som pocit, že ten človek je úplne normálny. Úplne. Proste, že nič z toho, čo mi popisoval, že čím akože trpel a na čo bere lieky, nič také vo mne nevokovalo. Proste pôsobil úplne normálne na mňa. Mali sme ďalšiu pani, ktorá 8 rokov sa trápila, lebo sa povadili s otcom, on ten otec zomrel. A odtedy si to nevedela ona odpustiť a každý deň plakala. A prišla ku nám, mala také dva veľké balíky vreckoviek pod pazuchami a sa pýtam, že na čo, že my máme toaletný papier, nie? A ona, že viete, ja hodne pláčem. Hovorím, OK. Po 5 dňoch vybehla von, vystiskala ma, hovorí, že pochopila, že to nie je vina a že to nocko sa na ňu nehnevá. Proste 8 rokov sa tá žena trápila, chodila po terapiách, všetko možné skúšala, nič nepomáhalo. 5 dní v tme je stačilo vlastne na to, aby sa upokojila, aby sa ukludnila. Takže fakt rôzne. Mali sme, Blanka sa volala konkrétne, ostali sme kamaráti, stále ako sme v kontakte. A Blanka bola taká nenaplnená, taká prázdna, keď prišla ku nám. Taká úplne bez energie, taká ochabnutá, že nevie ako ďalej, čo by robila v živote a tak ďalej. A keď vyšla, tiež bola myslím len 5 dní, keď vyšla von, tak zrazu bola taká nabitá, optimistická a vravieva, ako som spomínal, sme stále v kontakte, že stále sa jej vracia jedna myšlienka, a to tá, že vraví, že sa dvakrát narodila v živote, že raz, keď sa narodila a raz u nás. Takže tiež si zažila svoje. Vravím, v tme vidíte rôzne vízie, spomienky. Ja som mal spomienky také silné, ako z materskej školy proste. Som si rozpamätal som sa na detaily. Ako vyzerali moji spolužiaci, ich mená, učiteľky. Proste veci, na ktoré som myslel, som zabudol, myslel som, že už vôbec neexistujú. Dovolím si tvrdiť, že tma lieči naozaj všetko. Je to moja skúsenosť, aj skúsenosť tých ľudí, ktorí boli u nás. Podľa mňa je tma najlepší terapeut, najrychlejší, najlacnejší. Proste pobyt v tme týždenný je ako niekoľko rokov života. Tých skúseností, ktoré naberete. Ešte keď som hrával divadlo ako ochotník, tak nám náš režisér Cyril Páriš hovoril, že pamätajte si jedno. Mamička a režisér majú vždycky pravdu. A ja myslím, že to isté platí aj o tme. Že tie odpovede nosíme v nás, len stále proste ten svet okolitý nám nedovolí obrátiť sa na seba. Stále nám niečo bere pozornosť, stále niečo pípa, niečo hrozne dôležité na nás vyskočí. Daňové priznanie, policajti, rodina, priatelia. Stále niečo nám bere tú pozornosť a my tú pozornosť nevieme obrátiť do seba. A ja som presvedčený o tom, že existuje len jeden skutočný domov. Nie ten, kde máte svoj dom, alebo byt, alebo záhradu, alebo chatu. To je taký ten materiálny, ale ten skutočný domov podľa mňa nosíme tu. To je to naše, to naše bytie. A málo kedy naozaj obraciame tú pozornosť, alebo vrátime sa k sebe, k domov. A to sa v tej tme veľmi ľahko dá. Toto všetko zanikne a ste len tam vy a sedíte v tom kresielku a tešíte sa zo života. V starom Grécku bolo mesto, ktoré sa volalo Delfi a bol tam taký nápis, kde sa hovorilo, že spoznaj sám seba
spoznáš celý svet. A ja si myslím, že to fakt pravda. Takže nakoniec chcem povedať ešte jednu vec, že nech sú všetky bytosti šťastné. Ďakujem.